kráčame, ešte nechaj, aby sa... Kráčame pomaličky, pomaly. A tu zrazu hup, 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 skočil pred nich Belzebub. Do behu sa starky dali, bežíme opatrne, nebuchneme do kamaráta. Celý týždeň utekali a tu zrazu hup, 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 skočil, nedobehol ich Belzebub. Nechytil ich Belzebub. Dáme si hore ručičky. Všetci. Čučoriedky, černice, mami, píše čapice. Tuto si vyhľadajte, čokolády dajte. Naše pomôčka má prstičky, zobrieme ich do pestičky. Bum, bum, na vrátka. Šimonko, to je rozprávka. Ideme sa postaviť. Hlava, kaška, pojazeme, vo vode si šaty pery. Rybky sem, rybky tam, ja vás všetkých pochytám. Skáče žaba po blate, kúpime jej na gate. Na aké, na také, na zelené strakaté. Výborne, zatvieskame si, ako nám to super išlo. Sadkáme si na zem. Všetci strčíme kolienka a určite to poznáme všetci. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Ideme rýchlejšie a ideme pridať. Hlava, ramena, kolena, palce, kolena, palce, kolena, palce. Hlava, ramena, kolena, palce, oči, uši, ústa, nos. Výborne! Zatrieskame. Dobre, postavíme sa. No, ostatné detičky nám neprídu pomôcť. Ešte pracujeme. Ešte pracujete? Ešte tu baví asi. To staršie by radšej takéto. No, to staršie deti takto viac logické, menšie, akéto väčšie už takéto. Dáme si kolo minútke, pochytáme sa. Tišo, Kristiánko. Klárka, nejdeš? Môžete spolu stať. Pochytáme sa. Pochytáme sa. Poď, Šimonko. Nejdeš? Dobre, tak si čítaj. Kolo, kolo mlynské, za 4 vínske, kolo sa nám polámalo a do vody popadalo, urobilo pás. Vezmeme si oblík, pilku, zahráme sa ešte chvíľku, až to kolo spravíme. Tak sa zatočíme. Super. Čo si, dáme si vláčik? No poď. Ide vláčik, šišiši, odvezie nás k Mariši. Od Mariši etele, cez 3 dlhé tunele. A ide do tunela, pridáva, ako hučí vláčik. A ide zase pomaličky, vláčik nevládze, ťažké pavoj. A ide dole kopcom do tunela. Dobre, vydýchneme si. Vydýchneme sa. A vydýchneme. Nožtekom nadýchneme. Pusinkou. Vydýchneme. Nádych. A výdych. Výborné. Ešte aký si dáme cvik, Simonka? Čo ešte by ste si dali cvik? Tu som.
chodím do školy. Dobre, laškajte si ešte na chrbátik. Laškajte si všetci na chrbátik, Alexa na chrbátik. Miuška, ideš tu laška? Karolinka. A spravíme bicykel, dobre? A bicyklujeme. Ako sa bicykluje? Ukážte mi. Výborne, hore nožičky a idem na bicykli. A idem hore kopcom, nevládem pomaly. A idem dole kopcom, pridávam. Super. Dobre, kikuška. Tak. Výborne. A potom dvíhame nožičky hore, raz a položíme na zem, dva. Raz a dva. Super, cvičíme ešte. Paulinka, hore, raz a dva. Obidve nožičky vystriem, raz a dva. Výborne, ale dáme sa na zem. Raz, dva. Kristiánko, raz, dva. Poď. Výborne. Alexka, raz, dva. Super. Raz, dva. Ešte raz spolu. Dobre, laškajte si Simonka. Zavrieme očka, Simonka, a relaxujeme. Dobre? Predstavíme si slniečko, trávičku. Joj, to je krásna. Pozrite na tú krásnu bublinu. Aká veľká, pozrite. Na moju podvíček. Zavrieme očka. Už potom je dosť. Vieš, ty začneš nakúkovať. Tečie potôčik. Počujeme šplnkot potôčika. Relaxujeme. Oddychujeme. Super. Šplnkoce potôčik. Počujeme šplnkote potôčik. Vtáčatka spievajú. Vtáčatka spievajú. Šplnkoce potôčik. Slniečko nás chladí políčku a my ležíme na tráve a oddychujeme krásne. A ešte stále oddychujeme. Oddychujeme, uvoľníme si ručičky, nožičky vedľa seba. Super, nekopneme kamaráta. Hej, s tou budú si chce sa vám ešte ležať? Tak ležte. Ležný pokoj. A komu sa už nechce ležať, sa posadí. Pomaličky len si sadkáme. Otvoríme očka a pomaličky si sadkáme. Sadneme si. Nechce? Chceš ležať? Klárka, tak lež ešte. Máme takú relaxačnú, takú pohodičku. Pomaličky si sadkáme.